ale tak... ja som to tu už zase viackrát spomínala, že nie som ja nejaký fanda modernej techniky, ani počítač, proste som riadne pozadu, keď mám byť úprimná v tomto. A neviem, pred mesiacom bol u nás na návšteve taký manželov kamarát. A pri tej príloži... Sedeli v obývačke, popíjali vínko a ja som v kuchyni bola pri počítači, potrebovala som dopísať nejaký scénar. Milan si myslel, že ste boli na strome. No, v podstate, tak ti poviem, a nevedela som to otvoriť. A ten kamarát Jurajovi je taký, že absolútne zdatný, tak som ho zavolala, že či sa mi nemôže na to mrknúť. Tak prišiel aj s tým pohárikom z tej izby. Mrkol a naozaj len mrkol len chvíľočku a odchádzal preč. Zase s tým pohárikom. A ja sa na ňo pozerám a on hovorí, ale no tak hovorím, a nechceš sa pripojiť? A ja hovorím, no prepáč, hovorím, tak niekto musí aj pracovať, aby ste vy mohli piť. A on povedal, myslel som na internet.